Budeš na YouTube. Aj s tvojím úsmevom pekným. No, zobrať si, skrátiť a ideme. Viac ľavá noha, aby si ju vyrovnala. Lepšie ruky, peste si daj, do pesti si to dajú, potrebuješ mať na pestiach. Vyrovnaj si koníka, ľavá noha, ľavá noha, ľavá noha, tak. Lepšie stávať k ruke, lebo ti tam utečie ramenom. Veľmi pekný roh a teraz rovno, všetko rovno. A prestavuješ si koňa na druhú ruku, začneš vysadať, to je ono. Ježiš, nekomentuj to, Vanda. Výraznejšia práva noha. Ruky na mieste. Už mal byť pracovný set, nie? Dobre, výborne. Správ si prosím ťa krúhy na ľavú ruku. Aj na ľavú, aj na pravú. Ruky pokojnejšie, Vandi na mieste. Vyrovnaj si koňa. Ľavá noha a ľavá ruka trošku. Ľavú ruku si vyťahni k sebe, tak? No, utekajú ti tam tie kone doľava, ne? Vieš, ty si ich nepredstavíš, aby sa ti ohli doľava a ty si ich necháš len tak. Musíš si skrátiť oťaže, lebo ti utečie von. Skráť si oťaže. A musíš si ju viesť. Dokiaľ není rovno, nechod do stehnového. Pracovný. Ideš zastaviť a skús také jemné zastavenie. Ľava, práva, ľava, práva, ľava, práva. Vidíš, aké to je pekné, keď to zastavíš len tak. Všimla si to? Vydrž chvíľku. Obidve, no, ľava, práva, hole naklusať. Pracovný, doka. Predstavuj si toho koňa poriadne k ruke. Teraz musí ísť rovno. A teraz ľavá noha, práve rameno. Pardon, ľavé rameno. Vyrovnaj si koňa, daj teraz ľavú nohu trošku. Až v C-čku sa nacvaláva. Nevadí, poď. Nevadí, poď. Diagonála. Počkaj si na ňu, možno si zmení cval. Hop. Dlhé oťaže. Už pracovný. Ľahký set. Diagonála. Lepší roh. Sústreď sa na ten roh. A rovno s koňom. Poďme. Živo dopredu. Poď, kašli na ramienko. Neupravuj si to, lebo strácaš potom kontakt. Už je pracovný.
X. V F-ku je pracovný. A teraz zase ľava, práva. Nesmie to byť tak vidieť, Vanda. Musí to byť menej vidieť. Dobre, konec.